obchodný cestujúci, tak chodieval vlastne na celý týždeň z domu, vracal sa až piatok na víkend. No a ten víkend využíval s manželkou, teda okrem iného aj na takéto intimné chvíľky. Tak si dali takú večeru, v sobotu trošku vínka, vliezli do postele. No, začalo to takým tým synchronizovaným a nesynchronizovaným stenaním, ktoré prerastlo do exaktických výkrikov, ktoré sa strašne stupňovali. Až suseda zaklopala na stenu a zakričala: aspoň cez víkend by ste s tým mohli prestať.